LED presvedcovacia podložka značky Huion je naozaj zaujímavá a výborná pomôcka, ktorá má všestranné využitie. Je neodmysliteľnou pomôckou pri kreslení, animácii alebo ako v mojom prípade pri tetovaní. Využívam ju najmä pri väčších návrhoch alebo pri návrhoch, ktoré si potrebujem prispôsobiť tak, ako v tomto prípade. Na videu prekresľujem dielo s názvom Il Mondo, teda svet, od renesančného umelca Albrechta Dürera. Pôvodný obrázok obsahuje množstvo detailov, no ja si potrebujem zachytiť iba niektoré linky a dotvoriť ich tak, aby bolo obraz možné vytetovať. Thank you.